Dobrý deň, volám sa Martin Gutmann, som z firmy Tuli a rád by som vám niečo povedal o mojom príbehu, o tom, ako Tulivaky vznikli, ako Tuli vzniklo. A teraz som si kúpil aj nový oblek kvôli vám včera, lebo ja som kedysi pracoval v bankovníctve, ale to už je nejakých 8 rokov dozadu, vtedy som nosil obleky dennodenne. A keď som sa teraz chcel nejaký oblek si vyťahnuť, tak som zistil, že všetko sú to také všelijaké veľké, voľné, neviem aké, zaprášené. Tak som si povedal, že si musím nejaký pekný slimfitový kúpiť. Išiel som do Ellen Delon, tam mi povedali, že za 399 obyčajný, za 599 vlnený. Tak som im povedal, že nemajú pekné látky a odišiel som preč. Išiel som do Zara, tam že 180 komplet vlnený aj s mohérom. Tak som povedal, že dobre, ten sa mi páči. Za 180 sa mi páči, môže byť. Tak som si kúpil včera kvôli vám nový oblek zo Zary. Dúfam, že mi sedí. Nie, ale keď už sa to tu načalo, tak sa potrebujem nejako uvoľniť. Tak, kto nepoznáte Tulivaky, tak Tulivaky sú také veľmi príjemné, mekučké, pohodlné sedenia, formovateľné. Je to vlastne obal plnený guličkami. Tie guličky sa vám veľmi pekne prispôsobia pod telom, čiže nie sedenie sa prispôsobuje vám, ale sedenie sa prispôsobuje vám a nie vy sedeniu. Také veľmi zdravé, príjemné, oddychové, relaxačné sedenie. A ja som sa začal venovať sedacím vakom v roku 2006. A od toho času sa nám podarilo dosiahnuť napríklad to, že podľa našej značky sa pomenúva celý segment, aspoň na Slovensku, že mnohí zákazníci volajú, že sedacie vaky volajú, že Tulivaky. Čo je niečo podobné ako, že xeroxovať, kedy sa xeroxovalo, vapkovalo sa s vapkami a pritom to mohlo byť nejaký Nilfisk alebo hocičo, Karcher, alebo bolo to, že vapkujeme, ale je to od značky VAP. Tak nám sa tiež podarilo celkom také, že Tulivaky volajú ľudia, aspoň mnohí zákazníci volajú akékoľvek sedacie vaky. A bola k tomu dlhá cesta. Bolo to možno tým, že sme boli prví na trhu, bolo to od roku 2006 a bolo to možno o tom, že sme sa cieľene snažili to riešiť tak, aby sme to dosiahli. Ja by som v stručnosti možno povedal, že ako to celé vzniklo. Ja som bol v roku 2006 v Thajsku na dovolenke, ako ešte pracovník banky, produktový manažér s batom na chrbte sme tam chodili po thajských ostrovoch a na jednom krásnom ostrove, toto je konkrétne ostrov, myslím, Koh Phi Phi, ale na opačnej strane sa mi zdá, že je Koh Tao, to je taký veľmi maličký ostrov, veľmi ďaleko a v jednom plážovom báre som si tam jeden večer sadol na niečo strašne mekučké, príjemné, pohodlné a ma to tak opantalo, že som si musel k tomu dať teda whisky s kolou, čo tam sa pije bežne, buket sa to volá. A ďalší večer sme tam museli znovu prísť, lebo to bolo taká namotávka, že som na tom chcel znovu sedieť. Na tretí večer znovu. A potom, už keď sme z toho ostrova odišli, tam mi to úplne zostalo v hlave, že wow, to je aké super, že také sedenie som ešte nezažil nikde. A celý čas mi to vrtalo v hlave, tak som prišiel na Slovensko a začal som bádať, že či tu také niečo si viem kúpiť sám sebe domov, ani nie, že by som to vtedy o biznise nebola ešte ani ako keby potucha. Že či si také niečo viem kúpiť domov a zistil som, že taká vec tu neexistuje, že tu je proste prázdna diera, žiadne sedacie vaky. Keď som prišiel do nejakého nábytkového obchodu, spýtal som sa, že také mäkké, pohodlné, príjemné niečo máte? Oni na mňa kúkajú, že máme, ale čo presne myslíte? Keď som mi tak nejako, že také prispôsobivé, no nemáme. Tak som zistil, že neexistujú na trhu sedacie vaky na Slovensku v roku 2006. Tak to bolo také, vtedy mi to tak docvaklo, že že s tým by bolo dobré niečo spraviť. A začal som sa tomu aktívnejšie venovať. A celý rok 2007 som riešil plánovanie, ako by sme to mali vyrábať, z akých látok, z akých materiálov. Musel som si povedať, že kto vlastne je ten človek, ktorý by si to mal kúpiť. A to je ten základ, koho by som tým mohol osloviť. Zistil som, že asi by to boli takí podobní ľudia ako ja. Taká stredná trieda, taký mladý, moderný, mestský typ. Vedia si zarobiť svojou prácou na to, aby si mohli dovoliť pekné bývanie, alebo teda pekný nábytok v nejakom podnajme, alebo v byte, alebo tak. A začal som na tom po večeroch, tak popri práci,
Keď som o 5. o 6. prišiel z práce, tak ešte do 10. som si tam plánoval, počítal, rátal. Napríklad som bol taký, som si myslel, že spravíme marketing, že spravíme nejakú perfektnú reperskú túr, dohodneme sa s fanrádiom, títo proste pol roka budú promovať a že proste spravíme bombastickú kampaň, všetci o tom budú vedieť a začne sa to predávať samé, že to bude trvať tak 3 mesiace a že to bude vybavené. Lenže keď som si zistil, že koľko tak stojí taká polročná kampaň v fanrádiu, a ja som mal vo vačku asi tak, že vtedy ešte v prepočte na slovenské koruny 2000 eur, tak som zistil, že asi to nepôjde, tak som musel začať hľadať iné cesty, ako to dať tým ľuďom do povedomia, že aha, tu je niečo nové, je to niečo pohodlné, zdravé, príjemné a vy by ste to mohli mať doma. A určite by sa vám na to páčilo, určite by sa vám to dobre sedelo. To som si myslel také, že budeme robiť zadarmo prenájmy. Takže som si spravil 100 vakov, a začali sme to tam akože voziť kade táde, po festivaloch, po eventoch. Všade sme sa tlačili, kde sa dalo, len aby tam tie vaky boli, aby na tom ľudia sedeli, aby sa s tým stotožňovali. A fakt to začalo celkom naberať potom na tej odozve, že wow, dobré veci robíte, super, kde sa to dá kúpiť a čo, ako. A ako mal som taký pozitívny feedback z toho, že asi by z toho niečo mohlo byť. Ale ja som bol v tom momente ešte stále zamestnaný v banke a na plný úväzok a v podstate som to robil len tak ako keby po dovolenkách. Vtedy som zistil, že je potrebné sa do toho oprieť poriadne. Že nestačí to robiť len po večeroch alebo po víkendoch, ale že proste dá sa niečo začať robiť na kolene, ale keď sa nejaké veci majú akože spraviť naozaj poriadne a má to mať časom niekam sa to má dotiahnuť, tak to treba začať robiť poriadne. Tak som proste jedného krásneho dňa podal výpoveď. Bolo to koncom roku 2007. Najprv ma nechceli úplne pustiť, lebo som tam bola v nejakom rozvojovom programe zahrnutý v Slovenskej sporiteľni. Mal som tam nejaké záväzky s tým spojené a proste dostal som tam nejaké lepšie ponuky, ale som si povedal, že idem do vlastného. A tak som od 1.4.2008 vlastne sa stal freelancer a začal som sa tomu venovať naplno. A bolo to presne o tom, že keďže som začal ako prvý na Slovensku s touto komoditou, tak som mal najväčšiu šancu úspeť. Je to vlastne, a niečo som preto musel spraviť. Proste keď chcem ísť s niekým do kina, tak ho musím najprv osloviť, aby som sa s ním do kina dostal. Bez toho oslovenia to proste nepôjde. Čiže ja som musel spraviť nejaký krok, niečo, spraviť akciu, aby sa to pohlo ďalej. A kto prv začne, ten prv melie. A to boli začiatky. Potom prišiel rok 2009 a ešte stále to bolo také, že také na kolene spravené. Sám som si spravil logo, sám som si ho nakreslil, použil som najtrapnejší fond, aký som našiel vo Worde. Vo Worde som si robil plagátiky a letáčiky a vizitky a tak a myslel som si, že aké je to super dizajnové. Až dokedy ma naozajstní dizajneri, ktorí sa tým živia, viedli z omylu, že akože máte super produkt, ale že tá prezentácia, že to je des. Tak vlastne sme začali na tom pracovať, že tá značka ako má vyzerať. Aké logo, aký dizajn manuál, aká má byť komunikácia tej značky. Aby to bolo kompatibilné, ucelené, aby keď niekto vidí tuly na jednom mieste a vidí ho na inom mieste, aby si to spojil, že to je to isté tuly. Ako majú vyzerať produkty, ako majú byť zabalené, ako sa to má celé riešiť. Čiže to je akoby ucelená sada tej identity aj toho dizajnu, čo je veľmi dôležité na identifikáciu tej značky. Spravili sme lepší web a začali sme cieľene tvoriť značku. PR, ešte viac darma za požičiek, tvorba identity a začali sme to proste tlačiť ako nejakú značku, ktorá že nie sme výrobca, že nie sme len, že proste dielňa, ktorá tu niečo ušije, alebo niečo len predávame, čo niekde nakúpime a niekde predáme, ale že proste my tú značku tvoríme. My ju chceme tvoriť, pretože vtedy si to môžeme spraviť tak, ako chceme. Si ju proste nastavíme si parametre tej značky, povieme, pre koho to chceme robiť, ako to chceme robiť, čomu sa chceme venovať. Máme na začiatku veľmi slobodní v takýchto rozhodnutiach a môžeme si povedať, ako to chceme mať. A preto je super si vlastne tieto veci riešiť a nastavovať si. Takže sme spravili taký celkom pekný web, ktorý nám slúžil niekoľko rokov. Robila nám to veľmi šikovná agentúra Milk.
pár rokov nám ľudia vraveli, že wow, že vy vyzeráte, ako keby ste boli zo Švajčiarska. A že to bolo také, tak dôveryhodne to spravili, že to vyzeralo veľmi príjemne a pomerne dobre. A lenže nestačí tvoriť len značku a nejaký len ako keby tú vatu okolo toho, tú identitu, treba aj tie produkty mať super. Takže sme začali v roku 2010 ísť viac aj po rozvoji produktov, po inováciách. A ja osobne tie inovácie vnímam ako kľúčovú vec, ako sa dá odlíšiť, pokiaľ je veľká konkurencia, čo povedzme v sedacích vákoch. Sedacie váky sú minoritná záležitosť z pohľadu národného hospodárstva, to je proste bytový doplnok, ktorý si kúpi pár tisícok ľudí ročne a je to akože nič, nie je to Volkswagen. Ale napriek tomu, aj tam sa tá konkurencia pritvrdzuje, v tom roku 2006-2007 sme tu boli sami, ale postupne konkurencia sa pritvrdzuje a je tu viac a viac hráčov, ktorí tu niečo so sedacími vákmi chcú robiť, predávať ich, vyrábať a tak ďalej. A my sa musíme začať odlišovať. Musíme začať hľadať nejaké rozdielovosti, v čom máme byť lepší, ako to robiť lepšie ako ostatní, aby sme dokázali predať to, čo sme vytvorili. Že ja vnímam inovácie ako veľmi dôležitú vec. Začali sme spolupracovať a si myslím, že na Slovensku je veľmi dobrý inovačný potenciál. Sú tu mladí ľudia, ktorí majú otvorené hlavy, sú nezaťažení, nachádzajú sa v rôznych coworkingových centrách, na vysokých školách, na internátoch. Sú tu rôzni freelanceri, ktorí doma skúšajú veci a sú tvoriví. A nie sú zaťažení, lebo povedzme nejaká záťaž, ja neviem, nejakej minulosti z nich opadla a oni už to vôbec necítia. Oni sú slobodní a oni chcú robiť to, čo chcú robiť a v tej slobode sú tvoriví. Preto ja som v roku 2009 začal spolupracovať so strednou školou užitkového výtvarníctva a stredoškoláci povymýšľali také skvelé veci, že niektoré z nich sme dali do portfólia a doteraz sa super predávajú. A sú jedni z najlepšie predávaných produktov. Začali sme spolupracovať s profesionálnymi dizajnérmi. Čiže profesionálny dizajnér je taký divný pojem na Slovensku, lebo profesionálnym dizajnom sa málo kto na Slovensku dokáže uživiť, pretože ten trh je tak malý, že keď aj niekto sa veľmi snaží a spraví niečo zaujímavé, tak sa tu predá pár stoviek, pár tisícok kusov a proste ten dizajner veľmi ťažko z nejakej tej tantiemy vyžije. Na rozdiel povedzme v nejakom Nemecku alebo niekde v USA, keď sa to predávajú na desiatky, stovky tisíc kusov, tam možno, že ten dizajner profesionálny alebo niekto, kto robí pre IKEA, ako profesionálneho dizajnéra, z toho sa dá krásne uživiť. A ďalej sme sa začali venovať aj tomu, aby nás bolo viac vidieť. A začali sme chodiť viac na výstavy. A zistili sme, že ideme na výstavu, keď je tam nejaká súťaž, takže však stačí prihlásiť nejaký exponát, ktorý si myslíme, že je dobrý a už tá porota povie yes or no. A stalo sa, že sme dostali aj ocenenia. Celkom zaujímavé. A sú to potom veci, o ktorých sa zase dá rozprávať a dá sa zase komunikovať. Tu je zo pár príkladov nejakých inovatívnejších produktov, ktoré napríklad tento model vznikol v roku 2009, vymyslela ho stredoškolská študentka, ktorá mala, neviem, tretiačka na strednej škole. A vymyslela to kvôli tomu, že mala od malička fóbiu z oblúd. V snoch ju prenasledovali a neviem kde všade. Tak proste jej životná téma, asi aj životná trauma a životné dielo budú oblúdy, pravdepodobne. Ale je veľmi kreatívna, veľmi šikovná. A proste spravila tú takúto krásnu oblúdu. No toto je jeden z našich najlepších produktov. Keď ideme na nejaké zahraničné trhy, toto je produkt, ktorý sa prvý uchytí a prvý zaujme. Mali sme tu takéto niečo, toto vzniklo zo spolupráci s dizajnérkou, to je závesný vyklapací prebalovací pult, ktorý je veľmi tenký, môže byť zavesený na stene, dá sa vyklopiť a zase sklopiť naspäť. Veľmi dobré riešenie do malých bytov, do chodieb, na chaty horské a tak ďalej. Problém je, že ten segment takých detských výrobkov je trošku plný a ťažšie sa nám to nejako dokázalo posunúť ďalej biznisovo. Toto je veľmi zaujímavý produkt, jeden z tých novších. Je to taká multifunkčná skladačka, ktorá sa dá asi na 20 rôznych spôsobov vyskladať, rôzne vláčiky, autíčka,
bagre, vymedzovač hracieho priestoru, rakety, predeľovač, bazénik, rôzne veci, ktoré sa v hre medzi rodičom a dieťaťom alebo medzi deťmi navzájom dajú celkom pekne využiť. Toto je zatiaľ náš taký najúspešnejší produkt. Získali sme s ním ocenenie Red Dot Design Award, čo je nemecká dizajnerská cena. A podarilo sa nám to ako prvej firme zo Slovenska za produktový dizajn. V podstate je to niečo ako taký dizajnový Oscar, sa dá povedať. Problém je, že na Slovensku to málo kto pozná. A napriek tomu, že aj máte cenu, tak veci sa predávajú vtedy, keď sa o nich hovorí. Keď sa o nich nehovorí, tak sa nepredávajú. Takže jedna vec je ceny mať, druhá vec je, že aby o tom vedeli spotrebitelia a ocenili, že wow, to je niečo a že super. No, prišiel rok 2013 a my sme si mysleli, že aký sme skvelí, ale tým, že sa konkurencia pritvrdzuje, tak to vôbec nebolo také jednoduché a myslím si, že sme sa dostali do takej krízy firemnej. Bolo to také niečo, že ako taký príbeh o takých dvoch myškách, čo žijú v labyrinte. Majú tam nejakú taká personalistická prúpovidka. Že v labyrinte je miestnosť, tam je kopa síru, sú tam dve myšky. Tak si tam iba žijú v tej miestnosti, papajú ten sír, papajú a že celý zjedia. A teraz, že čo ďalej? Sír sa minul. Tak jedna vraví, že ja tu zostanem, však ten sír sa znovu objaví. A tá druhá vraví, že ja tomu neverím, že ten sír sa tu sám objaví, že ja ho idem hľadať, tak sa vydá do toho labyrintu niekde. Nevie kde je úplne že cieľ, ale tuší, že keď sa o niečo pokúsi, takže snad to vyjde. Takže tá myška sa vydala do toho labyrintu a my sme sa vydali na niečo podobné. A vlastne zistili sme, že konkurencia je tvrdá, ceny máme vysoké, produkty máme síce inovatívne, ale nemáme dobre postavenú distribučnú sieť na to, že tých zákazníci nás síce kupujú, ale iba v Bratislave a že proste je tam kopu problémov, ktoré budeme musieť riešiť. A vlastne na tú analýzu tam prichádza mnoho vecí, čo sa dá robiť. Ja som si tu nejaké také 3 základné smery dal, po ktorých by sme sa chceli rozvíjať. Jedno je cesta do zahraničia. Je to kvôli tomu, že na Slovensku, keď vynaložíte neskutočné množstvo námahy, niekoľko rokov povedzme, ale ten biznis na tom Slovensku je relatívne malý. Keby sa to isté množstvo námahy vynaložilo na nemeckom trhu, alebo v USA, alebo možno v Brazílii, alebo v Číne, tak je predpoklad, že ten dopad by bol o mnoho väčší. Ja by som chcel, že by sme keby to túly preklopili aj ďalej, preto sa mi zdalo rozumné ísť povedzme na český trh, ísť na nemecký, rakúsky, poľský. Takže skúšame teraz takú expanziu ísť ďalej. Sme na českom trhu, máme tam pobočku, ale musím povedať, že je to také dosť ťažké. Češi sú takí, že je to hezký, je to levný a ešte mi dali aj dáreček. Keď toto sa spĺňa a ešte sa to dobre odpromuje, tak sa to tam celkom dá predať, ale my sme tam prišli a my sme tam boli jedni z tých drahších. Nejako sme sa tam, boríme sa tam zatiaľ. Hľadáme cesty ako na to. Zdá sa mi, že do toho zahraničia sa veľmi ťažko bude replikovať ten model, ktorý sa tu podaril. To znamená, že asi ťažko tam budeme vedieť robiť zdarma zápožičky niekde v Nemecku, v Rakúsku, v Poľsku, a voziť to kade-tade po celom Nemecku a po celom Poľsku a po celom Rakúsku a po celých Čechách, že aby na tom ľudia sedeli. To je veľmi ťažko replikovateľný model. Rovnako sa zdá, že asi s tými cenami, ktoré máme, tak to bude pomerne komplikované. Teraz som zistil, že vieme ísť s cenami nižšie za predpokladov zefektívnenia nejakej výrobnej stránky, ale aj za predpokladu zefektívnenia predajných kanálov. Že napríklad redukcia predajných kanálov je ďalšia vec, ktorú teraz riešim, že sme to robili takým klasickým spôsobom, že máme vlastný showroom, máme vlastný e-shop, máme sieť nejakých predajcov, máme e-shopy, ďalšie cudzie. Lenže zistili sme, že naše vlastné kanály nám robia 80% predaja a zvyšných 20% nám robí rozdrobená sieť
50 subjektov, ktorí každý je iný, každý má inú požiadavku, každý sa inak rieši a je to proste neuriaditeľné. A ešte kvôli ním aj držíme nejakú pomerne veľkú maržu, aby sme povedzme dali maržu kamenným predajňam, aby boli schopné prežiť. A teraz otázka je, potrebujem ja kamenné predajne cudzie, aby som predal tieto naše veci, keď môžem spraviť to, že zruším ich, kvôli rezervácii ich marží môžem o niečo znížiť cenu a dokážem lepšie predávať napriamo odo mňa priamo ku koncovému zákazníkovi. Pekne to znie, ale ako na to? Dajú sa riešiť možno nejakí predajcovia a dá sa riešiť online predaj. A práve tu ja napríklad vidím veľmi takú cestu do budúcna cez e-commerce a cez dobrý e-shopový predaj. A dobrý e-shopový predaj má ale veľa zákonitostí, možno, že sa o tom aj niečo dozvedieme ďalej. Ale nie je to také jednoduché spraviť, lebo jedna vec je, že na webe musí byť super obsah. Už teraz je zákazník náročný, on si rád kúpi vec, ale musí to mať krásne ukázané vo videu, perfektné fotky, perfektný text, referencie od zákazníkov, hodnotenia, certifikáty a neviem aké všelijaké veci. Čiže jedna vec je, že mať super obsah na webe a druhá vec je, ako tých ľudí dotiahnuť, aby sa prišli na ten web pozrieť a zistili, že wow, toto je to, čo mi presne chýbalo. Takže na tom teraz tiež pracujeme, že keby snažiť sa zredukovať niektoré kanály, ktoré máme pocit, že nám neperformujú a ťažko sa ten biznis model by sa aj dával niekde do Nemecka a radšej sa sústrediť na to, čo sa dá robiť možno lepšie, čiže ísť nejako priamejšie na toho zákazníka. No a potom sú to nové produkty. Nové produkty to je presne to, kde sa dá spraviť nejaká rozdielovosť voči konkurencii. Máte radi novinky? Máte radi premiéry? Niečoho? No, nová oktávka, keď by sa robil redesign novej oktávky, zaujímalo by vás, jak vyzerá? To je také, že wow, super, nová oktávka. Si to človek rád pozrie. Ja mám pre vás jednu slovenskú premiéru, keby ste chceli vidieť produktovú. Teda. Toto, čo vidíte, je slovenská premiéra. Ste prvé publikum, ktorému to takto na verejnosti ukazujeme. Je to fotka z predvčera z ateliéru. A je to model prvého podsvieteného sedacieho vaku na svete. Jej. A svetová premiéra bude 1.5. na Expo v Miláne, kde to vlastne sa to dneska, zajtra expeduje a bude to tam súčasťou tej expozície, toho pavilónu. To srdiečko, čo vidíte, to je vlastne združujúci symbol tej expozície slovenskej v Miláne a sme sa snažili keby ten symbol dostať do toho vaku a vysvedcovať to. A zistili sme, že ešte sme to len fotili, už tam chodili okolo toho ľudia a kúkali na to, že bol tam taký marketingový manažer z Forbes a že a nám by ste také nevedeli také F-ko vysvedcovať z toho, že my by sme sa zobrali do firmy. Vedeli by sme. Takže vidím v tom taký celkom priestor, že vlastne v marketingovej sfére, v prezentačnej sfére, to môže byť celkom zaujímavý nový typ marketingového nosiča. Keby ste mali záujem, sme k dispozícii. A mám tu už len nejaké zhrnutie na záver. U mňa to bolo o hľadaní, že som niekde musel na tie sedacie vaky sadnúť, aby som ich našiel. Potom si to dobre naplánovať. Snažiť sa odlišiť, že nie som len výrobca, ale som nejaká značka, ktorá sa snaží sa identifikovať ako značka s nejakými svojimi hodnotami, smerovaním, dizajnom, aj klientami. Snažíme sa inovovať, lebo to je cesta, ako keď je veľa tej konkurencie, ako sa vieme odlišiť od nich. Spolupráca je niečo, čo mne sa zdá, že je asi kľúčové pre budúcnosť Slovenska, aby začali spolupracovať rôzne firmy s vysokými školami, so strednými školami, školy navzájom, klastre a rôzne takéto veci. Preto tu asi aj takáto parádna konferencia Podnikatelia, spojte sa, aby sme sa spájali. Ďakujem veľmi pekne za možnosť tu prezentovať. A myslím si, že treba si aj veriť a mysleť svetovo.
povedzme, keď prídete na výstavu do Milána, výstava nábytku, tak tam sú proste tie pavilóny vysoké 12 metrov a chodíte tam, pozeráte, že kde je sever. My na Slovensku sme takí nejakí malí, ale myslím si, že by sme sa mali ako keby učiť od z toho zahraničia, že keď prídem na výstavu a riešili sme nejaké nafúkovadlá, chceli sme nafúkovadlá dávať do vakov, tak sme boli na jednej výstave technologickej niekde v Nemecku a prišli sme tam za takou firmou, Indiu vlastnil a chceli sme nafúkovadlá dovnútra. Sme si tak sadli za jeden stôl a on že no tak koľko chcete, že 500 000 tých nafúkovadiel? A my že nie, že my len 500. Tak akože koniec diskusie, odchádzali sme preč, ale ide o tom, že celý ten svet okolo nás, alebo v tom zahraničí funguje vo veľkom, len my fungujeme v malom. Ale myslím si, že aj my by sme vedeli fungovať vo veľkom, len sa o to musíme pokúsiť. Ja vám ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte pekný deň. Ja ďakujem tebe a neutekaj, máš tam ešte nejaké otázky a dostaneš. Martin je účastník našej podnikateľskej univerzity a keď sa dívam na vás, tak je ich tu veľa. Tu sú ľudia, ktorí chodia do podnikateľskej univerzity, Denisa, Peter Šinál, Beata a ďalší, ktorí chodia do tejto školy a práve tu vec, čo si povedal, že treba sa spájať, treba ako spolupracovať, to ma fascinuje, lebo ja neviem, minule Vlado Levarský vymyslel také svetlá, ktoré nasvieťujú kľúčky. A poslal som to do Sapely a riaditeľ Sapely, my sme nevedeli na tých dverách, čo vymyslieť. Už ako furt, ako sme sa s tým trápili a teraz ste nám dali úplne iný impuls, ale úplne z iného oboru. Z ledkového osvetlenia. Takže ja si myslím, že tá otázka spájania sa, prepájania sa, spolupracovania, to nie je len o tom, že tu sedíme teraz v nejakej miestnosti a že hľadáme nejaké inšpirácie, ale to je o tom, že každý z nás, každým, čo tu sedí, môže nadviazať nejaký reálny kontakt a robiť reálny biznis. A myslím si, že o tom to je. Takže Martin, máš tú otázku, kde ste začínali s podnikaním, hľadali ste nejakých sponzorov, investorov, ktorí by zainvestovali do rozvoja vášho produktu? Tento môj biznis príbeh bol nízkonákladový. Som začínal s celkovým budžetom asi okolo 150 000 slovenských korún ešte vtedy. A tieto peniaze som mal nasporené zo svojej práce a s tým som do toho išiel. Ani som nejako nezvažoval, že by som hľadal. Je to biznis, ktorý nie je náročný na investície. Dá sa veľa vecí riešiť outsourcovo a aspoň na začiatku. A je to skoro o dobrom nápade. Že nehľadal som žiadnych business angelov. Ty si o tej cene Red Dot hovoril tak skromne a povedal si, že je to taký dizajnerský Oscar. Ja som teraz pozvaný na cenu Red Dot s Martinom Tvaruškom a tam vyberajú z 5 000 dizajnerov. Tam to v Esene odovzdávajú cenu. Z 5 000 dizajnerov na svete vyberú jedného alebo dvoch. Takže je to ako veľká cena. Myslím, že viac ich dostane do toho ocenenie, ale je to pomerne také, že má to cvenk. Teda v Nemecku to má cvenk, na Slovensku menej. Tu si všímam pána Dostalíka, to je šéf firmy Todd, Bystrice pod Hostinem, Tonetky, ohýbaný nábytek. Čo vy poviete na to, že vaky, technológia sedenia iná? No? Právě ten boj a koukám. To Hledím a držím vám palce, protože myslím si, že to je něco jak boj seznamu s Googlem a tak podobně, takže držte se a nebojte se jít do toho zahraničí. No, na Slovensku nás volajú tulivaky, ale v Čechách, keď sme priniesli na nejaký event naše vaky, tak moderátor zahlasil, hele, máme taký tady fatboye, ktorý sme skončili s prenajmami. Je to tak, za požičkami. Dobre, ďalšie otázky. Kedy ste začali byť na trhu konfrontovaní s vakmi od Fatboy, ktoré vznikli v roku 2002? Na Slovensku, ja som s tým začal v roku 2006, Fatboy prišiel na Slovensko niekedy
na prelome roku 2007-2008, ako zo zastúpení, dovtedy tu nebol ani Fatboy. A nám sa podarila taká vec, že my sme Fatboy zo slovenského trhu vytlačili, lebo nejako sa tu nedokázali presadiť a asi ich tiež svalo, že ich Fatboye volajú všetci tulivaky. Ako nás to sve naopak v Čechách. A tak oni tu teraz majú, sú tu v nejakých 2-3 obchodoch, ale ako, neviem, ako predávajú, ale nemám pocit, že by... Skôr vnímam konkurenciu iné značky, ktoré, povedzme, z Poľska je veľmi silná konkurencia, dokonca české značky na Slovensku veľmi dobre vedia. Tak. Vidím tam Honzu Maška. Honzo, ty máš v 3Mku taký projekt, že je Veselá kancelář. Že robia vo firmách kancelárie, kde by ľudia vymýšľali nové veci, kde by sa cítili príjemne, kde by nebolo to všetko také strohé, také uniformné. A myslím si, že toto je tiež cesta, ako vytvárať vo firmách také priestory, kde sa ľudia cítia kreatívne, kde vymýšľajú nové veci. Máš tu ešte jednu otázku? Tá otázka je, robíte aj vaky do vonkajšieho priestoru? Robíme. Jednoduché. Máme rôzne, aj farebné, aj jednofarebné máme do exteriéru. Ja by som ešte k tým kreatívnym miestnostiam, alebo k takému, že tulivák, sedací vák vám nevyrieši kreativitu samotnú ako takú, ale sedací vák má slúžiť na to, aby sa ľudia stretli. Čiže si niekde pohodlne sadli a porozprávali sa o tom, o čom sa majú porozprávať. A to je jedno, či to je v rodine, alebo to je vo firme. O tom to je. To je vlastne to poslanie tých našich výrobkov. Kreativitu nech si každý rieši vo vlastnej hlave a tak, no ale my tomu môžeme pomôcť trošku. Martin, ďakujem. Ďakujem, Maja.